zámoček, široká dolina, čaká ťa má milá, žalostná novina. Čaká ťa má milá, žalostná novina. Novina, novina, čo to za novinu? A zdá si si našiel frajárečku inú. A zdá si si našiel frajárečku inú. Nenašiel, nenašiel frajárečku inú, ale ty dostaneš žalostnú novinu. Ale ty dostaneš žalostnú novinu. Bráni mi otec, mať, bráni mi sestra, brat, musím sa ja, musím od teba odobrať. Musím sa ja, musím od teba odobrať. Sme sa zišli, tak sa rozídeme, ešte naposledy rúčky si podáme, ešte naposledy rúčky si podáme, rúčky si podáme, aj sa poboskáme. Aby každý vedel, že sa radi máme. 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 Hey! Ďakujeme krásne, milí priatelia. Duo Mirka a Ondrej, ale nie že žalostná, ale radostná novina toto bola dokonca. Ja som čakal nejaký valčík a normálne si dali, že polkové. Že? Všetci sme to vo valčíku spievajú. My sme sa pomýlili v rytme. Ale to vôbec nevadí. Ja si myslím, že hostia sa dobre bavili, tak benefit sa možno pomýlil, ale to chápeme. Ale nie. Tak priatelia, poprosím, aby sme vyžrebovali ďalšieho. Zase on. Ja vyžrebujem a ty čítaj. Výhercu. No a bude to nejaké číselko, pani učiteľka. Než ho predtým povieme, tak nám povedz, ideš na nejakú dovolenku. Jasné, zobrež, tak si zaslúžim. Zobrež aj Ondreja. To si ešte rozmyslím. Dobre rozmýšľaj, ja dúfam, že áno. Ja budem strážiť dom. Ale myslím, že číslo môžeme prečítať teraz naozaj. Kto bude výhercom, priatelia? Tak, milí priatelia, 229-0-0-3-5. 229-0-0-3-5. Však ty si dobrý, Ondrej. Že? Normálne z pamäti ide, jak som sa týždeň učil to číslo. A máme tu aj výherkyňu. Prosím pekne, takto to hneď odozdáme. Ondrej, no máme, nech sa páči, odozdaj. Ja rád dáme. CD nosičov, on rád dá, samozrejme, sa okrem CD nosičov. Ježiš, aj som sa boskal. Počkaj. Ja to kontrolujem, je to úplne správne. Ďakujeme, všetko úspešne odozdáme. Ešte raz veľký potlesk. Majte sa pekne, Ďakujeme krásne. Ahojte.